14. kolo Nike Handball Extraligy by pokojne mohlo dostať prívlastok najvyrovnanejšie. Odštartoval ho televízny duel v rámci Nike Palubovky, ktorý v stredu obstarali Topoľčany s Hlohovcom a ktorý si vybudoval povesť doma neporazeného celku súťaže. Neporaziteľnosť si ale nepreniesli na Palubovku Topoľčian, do ktorých zostavy sa vrátil zranený Ernest Masaryk a po dvoch rokoch po zranení a operácii ramena aj bývalý reprezentant Branislav Cigáň. Po vyrovnanom úvode odskočila Sporta po strele Pechyho na dva góly a mierny náskok sa jej darilo udržiavať, keď sa v obrane mohli zverenci Petra Dudáša so Samuelom Mažárom spoliehať aj na navrátilca do zostavy Michala Holdoša. Domáci niekoľkokrát vsietili kontaktný gól, ale vyrovnať sa im podarilo až v 23. minúte a po dvoch góloch Poláka viedli 5,5 minúty pred prestávkou 13-11, na čo ešte odpovedal kanonier Melník. Ale po ďalšej trojgólovej sérii vyhrávali zverenci Desidera Jakubičku už štvorgólovým rozdielom a do šatni odchádzali s náskokom 17-13. Po zmene strán hostia zabrali, strelecky ťahaný najmä rýchlonohým Pechym, ktorý dvoma strelami znížil na 18-15 a po trojgólovej šnúre Melník v 46. minúte vyrovnal na 21-21. Rovnaký kúsok však predviedli aj Topoľčany, ktoré Cigáň dostal o 2 minúty neskôr do náskoku 24-21. V 49. minúte priblížil Hlohovec na kontakt Pechy, ale hosťom sa už vyrovnať nepodarilo. Zlom nastal v 53. minúte, keď domáci dokonale zužitkovali vylúčenie Melníka a odskočili na 29-25. Sporta to nezdávala ani za takéhoto stavu a hoci sa v závere priblížila, priebeh nedokázala zvrátiť. 14 sekúnd pred koncom pečatil triumf Cigáň a na konečných 33-31 upravil Holdoš. Ozdobou vyrovnaného derby cez kopec bol výkon brankárov na oboch stranách, najmä domáci Adam Králik predvádzal zákroky z kategórie senzačných. Topoľčany tak preťali šnúru u 8 prehier, vrátane štvrťfinále slovenského pohára a na 9. priečke strácajú na 8 záhorákov len jediný bod. Hlohovec nevyužil šancu poskočiť na 4. priečku pred Nové Zámky a posunul sa späť na 6. pozíciu, keď ho po sobote preskočili Košice. Najlepšími strelcami zápasu boli 8-gólový Daniel Polák a autor 11 gólov Lukáš Pechy. Dva sobotnejšie duely priniesli mimoriadne vyrovnaný priebeh a dve najtesnejšie víťazstvá. To prvé si pripísali Košice, ktoré hostili nováčika z Martina. Do zostavy Košičanov sa po prestávke zavinenej zranením vrátil kapitán Peter Dumidalský, no stále chýbali skúsený Martin Straňovský a kanonier Patrik Ruščák. V 6. minúte po presnom zásahu Magušku viedli domáci 5-2 a o 2 minúty neskôr 7-3. Zdalo sa, že to bude jednoduchá záležitosť pre skúseného favorita, v zostave ktorého dal tréner Martin Lipták šancu aj mladým hráčom. Martinčania to však tradične nevzdávali. Po zásahu Sajca a sedmičke Uhriňáka dotiahli na dva góly. Dvojgólový náskok sa domácim darilo udržiavať, no v 20. minúte Baláš s Capikom zvýšili na 13-9. V zápätí ale domáci pivot inkasoval dvojku, čo hostia využili na dva góly v rade. 5 minút pred prestávkou vyhrával vicemajster 16-12, no húževnatí hostia bojovali ďalej a na polčasových 18-16 upravil islandský ľavák Hákon Ingi Halldórsson. Po zmene strán nováčik dvomi gólmi Uhriňáka vyrovnal a po vylúčení Guziho ich skúsený Bíro v 34. minúte poslal premiérovo v zápase do vedenia. Následne dovtedy 100% Uhriňák nepremenil sedmičku a rovnako dopadol aj domáci Baláš. Po vylúčení Tumidalského zvýšil Hákon Halldórsson na 20-18 pre Martin a začala sa dráma. Sériou troch gólov síce domáci vniesli pokoj do svojej hry, ale Halldórsson dokázal opäť vyrovnať. Na dva presné zásahy Košičanov odpovedali hostia rovnakou mincou a v 49. minúte ich Noga poslal do vedenia 25-24. Bakši s Guzim naklonili misky váh na domácu stranu, ale v zápäti vyrovnal Bíro. 5 minút pred koncom Hákon Halldórsson opäť posadil na koňa Martin, no následne už nestrelil ani gól. A záver lepšie zvládli domáci, ktorí po strele Ľocha vyrovnali a víťazný gól na 29-28 pre Košice vsietil 3 minúty pred koncom Maroš Baláš, ktorý spoločne s Ondrejom Melichom nastrieľali Martinu po 5 gólov. Najlepším kanonierom Košičanov bol 6-gólový Vladimír Guzi. Martinčanov potiahol 7-gólový Hákon Ingi Halldórsson, 6 pridal Kristián Uhriňák a po 5
opäť nastrieľalo skúsené duo Boris Sajc a Ladislav Bíro. Košice tak pretrhli trojzápasovú sériu prehier a v tabulke sa vrátili na 5. miesto. Martin napriek prehre opäť dokázal, že s ním treba počítať. Podobnú drámu a na vlas rovnaký výsledok, len v opačnom poradí, priniesol aj druhý sobotnejší duel. Novozámčania, ktorí v posledných troch dueloch bodovali naplno, cestovali do Malaciek a v úvode neustále doťahovali najtesnejší náskok domácich. Hosťujúci Tylandy v 17. minúte znížil na 9-11, no počas nasledujúcich dvoch minút gól nepadol. Za to rozhodcovia udelili až 5 dvojminútových trestov v rade, 3 na strane hostí a 2 domáce. Na konci 19. minúty vsietil Devaj kontaktný gól. Hosťujúci pravý krídelník v 21. zásluhou dvoch presných zásahov aj vyrovnal. Napodobnil ho domáci pivot Žunič, ktorého zásluhou záhoráci v 27. minúte vyrovnali a o minútu neskôr ich poslal aj do najtesnejšieho vedenia. Po vylúčení Baláža však Kučera opäť vyrovnal. Záverečné minúty prvého dejstva ale patrili s varencom Bojana Čiriča, ktorý trojgólovou sériou v poradí Valent, Valachovič, Žunič navýšili na polčasových 18-15. Do druhej časti vleteli záhoráci vo veľkom štýle. Po dvoch strelách Vasoviča vyhrávali už 20-15, no vylúčenie Valachoviča pretavili z varenci Jana Kolesára na 2 góly. V 40. minúte po vylúčení Žuniča znížil Vatkerty na 21-19, no v zápäti dostal dvojku Demčák. Celkovo v tomto zápase udelili rozhodcovia 15 dvojminútových trestov. V ďalšom priebehu zámčania zväčša doťahovali najtesnejšie manko, no v 46. minúte vyrovnal Tylandy na 23-23. V napínavom ďalšom priebehu sa tímy ťahali gól na gól, ale v 52. minúte poslal hostí do vedenia Kučera a dvojgólový náskok im zabezpečil presnou strelou brankár Marek Pavlovič. Záhorákov priblížil na kontakt Valent a neskôr aj Valachovič, ale vyrovnať im už zámčania nedovolili. Posledné slovo v zápase mal minútu a pol pred koncom domáci Diamantovič, ktorý upravil na konečných 28-29. Nové zámky strelecky potiahli 8-gólový Tomáš Devaj, 6 presných zásahov pridal Mikuláš Kučera, po 4 Gabriel Vatkerty s Marekom Tylandym. O najviac gólov záhorákov sa postaral 6-gólový Igor Žunič, 5 pridal Samuel Valent, 4 Lazar Ristič. Novozámčania tak pokračujú na víťaznej vlne, keď vyhrali aj 4. zápas v rade a v tabulke sú 4. za bojnicami. Záhoráci si udržali 8. priečku, no 9. Topolčany na nich strácajú už len jediný bod. Nedeľnejší súboj medzi domácimi bojnicami a bratislavským ŠKP uzavrel program 14. kola. A ako sa hovorí, to najlepšie nakoniec. V tomto prípade to jednoznačne platilo. Tímy, ktoré sa prezentujú veľmi podobným spôsobom hry s kvalitou na brankárskych postoch, sa do seba pustili od úvodu, no skore otvoril domáci Bogár až v 3. minúte. O minútu neskôr vyrovnal Beltrami. Bojničania zvyšovali v 6. minúte Pálešom na 3-1 a na ďalší z ruky Briadku sa čakalo 4 minúty. Hostia ale trojgólovou šnúrou v 15. minúte vyrovnali na 4-4. V 21. minúte vsietil kontaktný gól zo sedmičky Kysel a rovnaký hráč držal Bratislavčanov na kontakt aj v ďalšom priebehu. Potom ako skvelý kóler vychytal zo sedmičky Briadku a ŠKP prišiel odemka, vyrovnal v 27. minúte Ivány. Po vylúčení navrátil sa do týmu z hlavného mesta Mareka Korbela, zvýšil Michnevič na 2 góly a polčas uzavrel na 12-9 Juraj Briadka. Niekoľko sekúnd druhého dejstva stačilo rozbehnutému Pálešovi, aby navýšil náskok domácich na 13-9, no následne hostia predviedli parádny návrat do zápasu. Štvorgólovou sériou vyrovnali v 35. minúte na 13-13. V ďalšom priebehu to bol boj o každú loptu a centimetr ihriska. Tímy sa ťahali gól na gól, no po šnúre troch presných zásahov naklonili bojničania Miskyváh na svoju stranu v 52. minúte, keď Briadka upravil na 20-17.
V zápätí ale prišli o vylúčeného Petra, čo hostia využili na kontaktný gól. Po vylúčení Šimka vyrovnal pomer síl Korbel, no Ivány vyrovnal 3 minúty pred koncom na 21-21. O minútu neskôr prišli Bratislavčania o pivota Beltramiho, ktorý dostal priamu červenú kartu. Zo sedmičky poslal domácich do vedenia 22-21 Juraj Briatka. O vyrovnávajúci gól sa postaral minútu a 21 sekúnd pred koncom hostujúci Oros. V samom závere mohli domáci skórovať do prázdnej brány, ktorú ale tesne minuli, a tak sa duel skončil zaslúženou remízou 22-22. Najlepšími strelcami boli 6-gólový Vladimír Buvala, 5-gólový Juraj Briatka a 4-gólový Marek Pálež na jednej a 6-gólový Tomáš Kysel s 5-gólovým Oliverom Orosom a 4-gólovým Danielom Ivánim na druhej strane. Bojničania si udržali tretiu priečku v tabulke, no majú už len jednobodový náskok pred štvrtými Novými Zámkami. 7. ŠKP stráca na 6. Hlohovec aj 5. Košice už iba 2 body. Pre pohárové povinnosti Považskej Bystrice, ktorá v sobotu zvládla odvetu tretieho kola a postúpila do 8-finále Európskeho pohára EHF cez chorvátsku Goricu, ktorú zdolala na jej palubovke 28-24, sa odložil šláger s Prešovom. Termín zatiaľ nie je známy. Voľno v 14. kole mala Modra.